hovoríme o formulách ako o vozidlách, potrebujeme týmto vozidlám alebo autám dať špeciálny názov. A tým názvom je monopost. Monopost je najprepracovanejšie a najrýchlejšie vozidlo na svete. Ale čo všetko sa skrýva za týmto pojmom? Začneme trochou histórie. Pretekári už od roku 1950 používali pri závodoch najrýchlejšie vozidlá, aké v tej dobe mohli byť skonštruované. Postupom dekád sa začali neustále vyvíjať do rôznych sfér. V prvých rokoch bolo samozrejme najdôležitejšie, aby bolo vozidlo čo najrýchlejšie. Počas progresu času však pribúdali nové prvky, ktoré optimalizovali nielen jazdné vlastnosti, ale aj životnosť, spoľahlivosť či bezpečnosť jazdcov samotných. Práve posledný spomínaný parameter je veľmi dôležitou súčasťou celej F1. Medzi také prvé zlepšenia a vymoženosti v tomto smere prišli v 80. rokoch, keď sa namiesto síce lacného hliníka začali používať drahšie uhlíkové vlákna. Karbón vytvoril prvú štruktúru monokok, teda akási ochranná klietka pre jazdcov. Monokok alebo monkok by sa dal prirovnať čiernej skrinke v lietadle. Postupom času sa menila aj motorová výbava či aerodynamické pravidlá. Vozidlá rástli do šírky, ich tvary sa zmenšovali, zväčšovali, až sme sa dostali do tejto súčasnej formulovej éry v roku 2022. Dlhodobo monoposty boli osadzané burácajúcimi 12-valcovými motormi s ohromným výkonom. Tieto stroje doslova trhali betón a revali na celé okolie. Pri štarte závodu sa triasla nielen vozovka, ale aj nadšení fanúšikovia na tribúna. Dnešné motory, osadené vo formulách, nazývame pohonné jednotky. Aby sme to príliš nekomplikovali, pohonná jednotka sa skladá z viacerých veľmi sofistikovaných častí. Podstatné je, že ide o turbohybridné 6-valcové motory s objemom 1,6 litra. Ich druhú časť však doplňa elektromotor, práve vďaka ktorému je táto generácia monopostov závratne rýchla. Okrem závratnej rýchlosti je však závratná aj suma vývoja tejto technológie. Súčasní výrobcovia pohonných jednotiek sú Mercedes, Renault, Ferrari a Honda, ktorá síce v minulej sezóne skončila, avšak tým Red Bull sa dohodol na spolupráci a odkúpil práva na jej technológiu. O automobilkách pôsobiacich vo Formule 1 sa budeme rozprávať s Filipom už v nasledujúcej časti videopodcastu Fanatics. Dôležitými súčasťami monopostu sú teda okrem motora najmä šasy, teda konštrukcia auta, ktorá obsahuje už spomínaný monokok. Šasy obsahujú aj podlahu, ktorá je špeciálne vyrobená z karbónu a je zo spodu doplnená titánovým pásom zo spodu vozidla. Keď sa tento titánový pás dotkne spodnej časti vozovky, môžeme zaznamenať veľmi efektné iskrenie. Ďalej sú pre formulu veľmi dôležité krídla. Nie, toto nie je reklama na Red Bull. Predné a zadné krídlo generujú aerodynamický prítlak, teda vzduch obteká vozidlo tak účelovo, že ho pritláča k ceste. Na rôznych tratiach sa používajú rôzne nastavenia, aby čo najlepšie prispôsobili vozidlo trati. V novej sezóne sa po niekoľkých desaťročiach stretávame s tzv. Ground efektom, kedy tvar spomínanej podlahy je skonštruovaný tak, aby vytváral akýsi podtlak pod vozidlom a zaistil mu dokonalé prilepenie, až povediac pricucnutie k vozovke závodnej trate. Aerodynamika na monopostoch vie pridať nielen jazdné vlastnosti, ale aj rýchlosť. Posledný dôležitý pojem je určite DRS. Čo to vlastne je? Je to otvorenie zadného krídla? Ale kedy sa otvára? Môžu ho jazdci otvoriť hocikedy. Systém DRS je aerodynamická výhoda pre pilota, ktorý dobieha auto pred ním. Dôležitým faktorom je však spôsob, kedy sa môže tento systém aktivovať. Spravidla sa to robí až po prvých troch kolách preteku. Na trati sú tzv. DRS zóny, väčšinou na rovinkách, kde pomocou malého tlačidla na volante pilot aktivuje otvorenie zadného krídla. Musí však v detekčnom bode zajazdiť sekundový rozdiel, to znamená, že ak by jazdec číslo 1 mal na detekčnom bode čas 15 sekúnd a jeho stíhač 15,5 sekundy, môže tento druhý pilot v DRS zóne otvoriť zadné krídlo. Pri správnom nastavení auta môže tento systém zvýšiť rýchlosť aj o 10 km za hodinu. Nejde však o žiadne motorové nitro. Ide iba o cielený odklon vzduchových prúdov. Nevyhnutnou súčasťou monopostu sú samozrejme pneumatiky. Teraz jedna veľmi zaujímavá hádanka na rozohratie. V boxe máme váhové kategórie. No a monoposty pri každej odmene svojho dizajnu boli zaradené do inej váhovej kategórie. Moja otázka znie: viete, koľko váži súčasný monopost Formuly 1? Bývalá éra F1 bola veľmi úzko spätá s pneumatikami od značiek Bridgestone a Michelin. Jednotlivé týmy mali podpísané exkluzívne zmluvy buď s jednou alebo s druhou značkou.
konštruovali svoje monoposty tak, aby čo najlepšie korešpondovali so špecifikáciou pneumatik. Tieto pneumatiky boli drážkové a obe značky mali svoje benefity pri určitých podmienkach či typoch závodných tratí. Avšak od roku 2011 je exkluzívnym dodávateľom pneumatik talianska značka Pirelli. Špecialitou pneumatik je však to, že sú hladké, takže ich voláme slicky. Základné delenie pneumatik môžeme rozdeliť na dve kategórie. Pneumatiky do mokra a pneumatiky do sucha. Pneumatiky do mokra sú samozrejme drážkové, aby čo najlepšie držali na trati. Pneumatiky do mokra rozdeľujeme na zelené a modré, teda zelené sú intermediálky, akási prechodná zmes, no a modré sú pneumatiky do plného mokra. Veľmi zaujímavým faktom je to, že intermediálky dokážu pri 300 km rýchlosti odviesť až 30 litrov vody a do mokra pri tej istej rýchlosti je to až 85 litrov. Pneumatiky do sucha sú označené červeným, žltým alebo bielým pásikom. Červená zmes, ľudovo sa je povie tzv. Meká zmes, je určite zo všetkých najrýchlejšia, avšak je to na úkor jej životnosti. Žltá predstavuje ideálnu rovnováhu medzi životnosťou a rýchlosťou. Je veľmi vhodná na strategické rozhodnutia na trati. No a biela je tzv. Najtvrdšia zmes. Práve táto vydrží čo najdlhšie, ale jej rýchlosť sa nedá porovnať so zmesmi ostatnými. Jazdci a týmy majú obmedzený počet sád na každý víkend. Samozrejme vieme, že Formula 1 sa snaží byť veľmi ekologická, no za zmienku stojí fakt, že po každom závodnom víkende sa všetky pneumatiky musia zničiť a nemôžu byť použité ešte raz.